Pri uvádzaní novej značky na trh je vždy dôležitý príbeh, ktorý príde s novým produktom. No a Ineos Grenadier má príbeh naozaj veľmi pekný. Príbeh nového vozidla v triede ťažkých offroadov sa začal písať vo Veľkej Británii. A jeho autorom je zrejme najbohatší britský obchodník a milovník motorizmu, Sir Jim Ratcliffe. Potom, ako mu Land Rover nepredal licencie, aby mohol pokračovať do výrobe Defendru vo verzii, ktorú sme poznali do roku 2015, rozhodol sa, že je čas, aby sa zrodilo nové vozidlo, ktoré vás odvezie všade tam, kam bežné auta nezajdu. A tak už aj na Slovensku máme Ineos Grenadier, ktorý zastupuje spoločnosť Top Auto Bratislava. Technika tohoto auta je celá postavená, je to postavené na produktoch osvedčených. Motory máme diesel, aj benzín 6-valcový od BMW, prevodovky sú CDF. Sedadla Recaro, čiže 90% produkcie je európskej, aj produkcia bude v Hambachu vo Francúzsku, vo výrobnom závode, bývalom výrobnom závode Mercedes. Interiér Grenadiera je očarujúco praktický a funkčný. Dokonca aj na strope nájdete mechanické tlačidlá, čo pripomína kokpit lietadla. Napriek tomu, že väčšina prvkov je analogových, prístrojová doska disponuje aj 12,3-palcovým displejom a multimediálnym systémom. Predajca už ohlásil prijímanie prvých objednávok a prvé kusy tohto elegantného anglického offroadu by sme na našich cestách mohli stretnúť niekedy v polovici leta. Je to také auto, ktoré na trhu chýbalo tým, že starý Defender okolo 2015 bola už taká debata, že nebude nástupca a takéto auto z trhu sa stratilo. Auto, ktoré slúži chatárom na také pracovné účely, možno niečo bude aj záchranné služby, záchranné zložky. Grenadier je auto postavené do ťažkého terénu, ktoré vám bude asistovať pri práci alebo na dobrodružných výpravách. Ide o moderný a napriek tomu stále klasický offroad s tuhými nápravami vpredu aj vzadu, so stálym pohonom všetkých štyroch kolies a uzamykateľným medzinápravovým diferenciálom, ktorý je súčasťou štandardnej výbavy. Cenovka by mala začínať 6, tak dúfam, že 60 plus 1000 eur, ale samozrejme dobre vybavené auto bude okolo 90 000 eur. Tie ceny sú veľmi priaznivé, ten feedback z dnešného dňa je fakt, že to je akceptovateľná cena a verím, že sa nám podarí aj takto tie obchody realizovať v budúcnosti. Žijete v lese, chodíte na polovačky, potrebujete ťahať vozík s koňom či minimágrom, tak Grenadier určite nebude zlá voľba pri výbere nového vozidla. Ale je to auto aj pre radosť, pre fan. Aj teraz sa tu mali pár návštevníkov, ktorí do toho auta sadli a povedali, takéto treba mať. Grenadier prichádza v prvej sérii ako 5-miestne a 2-miestne vozidlo. 2-miestny model hravo odvezie celú europaletu. 5-miestny model zase poskytuje väčšie pohodlie pre pasažierov. Podobne ako pri iných obdobných vozidlách, napríklad typu Mercedes triedy G, ale aj Land Rover Defender, sa dá očakávať, že Grenadier si obľúbia aj mestskí vodiči a čoskoro budeme stretávať naleštené granátniky aj pred nákupnými strediskami.